Ahojte, sme Stano a Mária Piatrikovci a chceli by sme vám predstaviť projekt Pustovňa pre umenie. Pustovňa pre umenie je nový galerijný a rezidenčný priestor. Nachádza sa v Hontianskych Trstianoch, v stodole, ktorá kedysi slúžila na sušenie tabaku. Dnes sa už nevyužíva na hospodárske účely, preto sme sa rozhodli urobiť z nej miesto na tvorbu a prezentáciu súčasného umenia, pričom chceme rozvíjať tvorivý dialog s regiónom. V Pustovni plánujeme realizovať okrem výstav, performancií a workshopov aj rezidenčné pobyty umelcov, ktorí budú stodolu využívať ako ateliér. Na to, aby sa mohli prísť, im chceme vytvoriť dočasné rezidenčné bývanie. Sme architekti z architektonického ateliéru House. Venujeme sa menšej mierke, environmentálne šetrenej architektúre a spolupráci s kultúrnymi a umeleckými centrami. Hneď na prvej obhliadke stodoly nás miesto očarilo. Objekt sme sa snažili umiestniť tak, aby čo najmenej bol prepojený s pôvodnou stodolou. Je uložený na dvoch väzných trámoch, v podstate levituje v priestore stodoly a nedotýka sa žiadnych iných konštrukcií. Ako hlavný stavebný materiál sme si zvolili tradičné prútie, ktoré sa používalo na košikárstvo, ale aj na menšie objekty ľudovej architektúry. Tento objekt potom následne zrealizujeme ako občianske združenie Prax, kde v priebehu 4 dní spolu so študentami architektúry a dizajnu zo Slovenska aj zahraničia by sme mali teda stihnúť aj dostavať toto dielo a odovzdať ho do užívania občianskému združeniu Pustovňa pre umenie. Pri našom výskume slovíčka pustovňa a pustovník sme narazili na mnohé obrazy umelcov naprieč históriou, ktoré zachytávajú pustovníkov bývajúcich v priestoroch jaskýň alebo menších útlých priestorov pod klenbou. Preto aj náš tvar pustovne sme navrhli ako klenutý priestor, ktorý využíva maximálny priestor podkrovia a zároveň sa len približuje na dotyčnicu so sedlovou strechou stodoly. Veľmi nás teší, že architekti sa filozoficky napojili na koncept nášho uvažovania a vymysleli objekt materiálovo zaujímavý, takže rezident bude môcť zažiť niekoľko dní v takomto priestore a myslím, že to môže byť pre ňoho aj celkom zážitok. Na to, aby sme pustovňu mohli postaviť, potrebujeme aj vašu pomoc a prosíme vás o finančnú podporu. Vyzbierané financie použijeme na nákup a dovoz materiálu, na stavbu pustovne a na dofinancovanie odborných prípravných prác. Obidvaja so Stanou sme umelci a vieme, aké to je hľadať príležitosti pre vlastnú tvorbu. Zažili sme už niekoľko rezidencií, ktoré nás výrazne posunuli vpred a na ktorých sme spoznali ľudí, ktorí sú našimi priateľmi alebo s ktorými spolupracujeme dodnes. Dúfame, že aj Pustovňa bude miestom pre takéto stretnutia. Vopred vám ďakujeme za akúkoľvek podporu a tešíme sa, keď sa tu v budúcnosti pri nejakej príležitosti stretneme.